tomto videu si zobrazíme kontrolné zostavy, ktoré môžeme použiť na kontrolu dát v rámci systému Navision. Sú to špeciálne vypracované zostavy za jednotlivé oblasti. V prvom rade sa budeme venovať skladu, kontrola zaúčtovania položiek ocenenia. Zostava kontroluje konzistenciu dát medzi položkou ocenenia a vecnou položkou. Zostava zobrazuje položky ocenenia skutočných a taktiež očakávaných nákladov, výpis nezaúčtovaných položiek ocenenia a výpis všetkých položiek zaokrúhlenia. Zostava zobrazuje všetky dôležité informácie o chybových položkách ocenenia. Ďalšou zostavou je kontrola účtoskupín. Zostava kontroluje konzistenciu dát medzi kartou tovaru a zodpovedajúcimi položkami tovaru, ocenenia a vecnými položkami. Ďalšou zostavou, ktorú si zobrazíme, je kontrola vyrovnania položiek tovaru podľa účtu. Zostava kontroluje stav vyrovnania položiek tovaru z hľadiska účtoskupiny tovaru a skladového účtu. Zostava zobrazuje všetky dôležité informácie o chybách súvisiacich s vyrovnaním položiek tovaru. Ďalšou zostavou je konzistencia položiek vyrovnania tovaru. Zostava kontroluje konzistenciu vyrovnania položiek tovaru z hľadiska množstva a z hľadiska zúčtovacieho dátumu. Ďalšia zostava, prehľad vyrovnania položky tovaru. Zostava zobrazuje zoznam položiek tovaru, ktoré vyrovnávali konkrétnu položku tovaru. Ako požadovanú položku je možné zvoliť okrem vstupnej položky tovaru taktiež výstupnú položku tovaru. Kontrola dimenzií na položkách ocenenia. Zostava kontroluje stav vyplnenia hodnôt dimenzií na položkách ocenenia voči predvoleným dimenziám na karte finančného účtu. Ak nám nič nezobrazí, znamená, že dáta máme korektné. Kontrola vecných položiek na skladovú evidenciu. Zostava zobrazuje zoznam vecných položiek, ktoré boli zaúčtované na skladové konto priamo vo finančnom denníku a nie prostredníctvom skladovej evidencie. Takéto účtovanie spôsobuje rozdiel medzi účtovníctvom a skladovou evidenciou. Kontrola konzistencie položky tovaru. Zostava kontroluje konzistenciu položky tovaru z hľadiska porovnávania polí všetko fakturované versus fakturované množstvo, otvorené versus ostatkové množstvo a kladné versus množstvo. Tieto chyby nemôžu vzniknúť pri prevádzke systému iba manuálnou opravou dát v databáze. Ďalšia zostava, kontrola adjustácie tovaru, je rozdelená na dve časti. Na adjustáciu tovaru podľa skladových jednotiek. Kontroluje hodnotu tovaru po adjustácii, musí sa preto generovať iba po spustení adjustácie. Kontrola adjustácie podľa tovarov kontroluje podľa jednotlivých tovarových kariet. Kontrola konzistencie položky tovaru voči položke ocenenia. Zostava kontroluje konzistenciu položky tovaru voči zodpovedajúcim položkám ocenenia podľa čísla tovaru, kódu miesta a typu položky. Tieto chyby nemôžu vzniknúť pri bežnej prevádzke systému iba manuálnou opravou dát v databáze. Kontrola stornovaných položiek tovaru. Zostava zobrazuje status vyrovnania stornovaných položiek tovaru. Obratová súpiska zásob sumárna. Zostava zobrazuje hodnotu zásob na jednotlivých skladoch v skladovej evidencii, stav na skladových účtoch v skladovej evidencii s možnosťou porovnania na saldo týchto účtov v hlavnej knihe.
Výpis zostavy generuje celkovú hodnotu, stav prírastkov a úbytkov na jednotlivých skladoch za zvolené obdobie. Taktiež sa zobrazuje celková hodnota, stav prírastkov a úbytkov na analytických skladových kontách v skladovej evidencii v porovnaní s účtami v hlavnej knihe. Rozúčtovanie zásob. Zostava zobrazuje rozúčtovanie skladových pohybov z hľadiska podvojných účtovných zápisov za zvolené obdobie. Zobrazuje počiatočný stav na zvolenom sklade, rozúčtovanie prírastku, rozúčtovanie úbytku a konečný stav. V detailnom zobrazení obsahuje zoznam položiek ocenenia zahrnutý vo výpočte. Ďalšou zostavou je kontrola dlhodobého majetku voči účtovníctvu, kde nám zostava zobrazuje porovnanie položiek dlhodobého majetku oproti vecným položkám podľa každého dlhodobého majetku. Veríme, že tieto zostavy vám môžu pomôcť skontrolovať dôležité dáta v rámci systému.